anche di viaggi qualcos'altro. Concisa tutti di mano.
No fotos, no fotos. Ale ja by som tu začal akože hore. Nemám brzdy, nejaké brzdy nemám. Nie. Slovensko! Dura! Slovensko! Slovensko! No, spieváme, dobre. Spievame. Tento námestie sa menuje Malostránske, lebo je na malej strane, to je jasné. Slovenské, odteraz slovenské. Bezinkovské námestie. Na ľavej strane je kostol svätého Mikuláša. Tu nám mal veľa koncertov Wolfgang Amadeus Mozart, hej? Poznáme Mozarta? Ty budeš tu. Lebo sme ťažkí naľavo, na to vidím. Nie je to taký veľký problém? Dobre, ďakujem. Čo si pribral? Ďakujem. Musím to trošku zorganizovať. Si boha, hej, Schwarzenegger je tu na. Teraz to je dobre, ďakujem. Skoro tam vyčumili. Hello! Co, na 100 kilometrov? Nie. A že by si vedel, že to tiež takto stojí. Tu nám boli prví ľudia v roku 750 tu nám prišli, hej. Teraz je tam cintorín, tam spí Božena Nemcová a tyhle tí veľkí. Konečne poradný záber. Naďal to ide loď do zoo, kde statuje odkiaľ a končí. A tady tá stará prášna brána. Karlov most poznáme všetci, druhý najstarší most v Európe, prvý sa nazýva Ponte Vecchio. Keďže vidíte tento pohľad, tak toto majú všetky pohľadnice z Prahy, majú len ten obrázok tu na, hej. Tu je Karlov most, Pražský hrad, kostol svätého Mikuláša, všetko v jednom, hej. Naďal to robia tie fotografie. Prvý. Najväčšia diskotéka z centra, 5 podlaží za jednu cenu. Ale to je pre turistov. Keď sa vám páči Sado Maso, tu je Muzeo Tortury. Tu sa Egena Mostrava. Na ľavej strane ten zelený, to je Karol IV. Kostol svätého Františka z Assisi, svätý Salvátor. No brakes, no brakes! Jasne, nejaký problém. Kockaté kolesa. Nejaký problém pre tento Jeep. Tak, na ľavej strane. Jeep Cherokee. Tu nabýva Jirko Bartoška, poznáte Bartošku? Hej, tak tu nabýva. Tam ten podvodník býva. Hej, a ešte tu nabýva Marek Eben, keď poznáte. On je takový, no, taký slušný človek. Na ľavej strane, to je najstaršia synagóga z Európy. Nazýva sa Staronová synagóga. Tu nás sa vydávali, hej. Hello, what do you do? Tu sa vychádza tento cintorín. Na tom cintoríne je 200 000 ľudí, 200 000. Je tu na iba 12 000 tých kameňov, jeden má 4 až 5 rokov. Nie všetci tu nás ležia horizontálne, v podách, ktorí stoja. Lebo oni chceli ušetriť miesto a mali v rohách miesto, tak urobili také ďury a do tých dali 4 ľudí vedľa seba na meter štvorcový sú 4 ľudia. Opáš to dolu, že...
všetci. Veľmi drahá, veľmi dobrá. Celý dom je urobený z metalu. Kto? Keď si povíš, že môžeš ísť. Ja viem. Ja si sám radšej pozriem. Tlačiť jedieť. Tak si to preložím. Menej nemám. Všetko tu na Pražský hrad vpredu. Hradčany, hej? Lebo iba prezidentský palác sa volá Hradčany. Takeaway, to je biznis, to je biznis. A jeden ten hajzl stojí 250 000. Napšila sa. Veličenstvo. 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 Prekopy, ne? Veličenstvo. Pán generál, došlo dole. Dobre si.